soku foju. Pamäť. Ja som to zabudla. Ježiš, teraz si to ja už nepamätám. Logika. Chápete? Nie. Tak potom čo teraz? Tak potom vám veľmi pekne ďakujeme, boli ste dobrí. Ale hlavne, skvelá zábava. Ja neviem byť veľmi skúsený. Ja ani teraz, pozri sa. Aha. Sima Martausová a Adam Ďurica versus Dominika Mirgová a Lukáš Adamec. Rozum v hrsti. V sobotu o 22.45 na Jojke.